Prezeral som si GoPro teraz, lebo sa mi zdalo, že nejak veľa videí tam mám natočených. A zistil som, že tam mám podľa všetkého ešte videá, ktoré som nedal z minulého roka. Aj s jednou rybou konkrétnou, ktorú som chytil a úplne som na to zabudol. Takže to skúsim nejak zakombinovať aj do tohto videa, po prípade to len tak tu hodím teraz. Lebo prečo nie, no, pochváliť sa trochu treba. Takže to bude veľmi divné video. Zbierka, taký vlogovacia zbierka z rybačiek z tohto a z konca minulého roka. Takže tak. Dobre, idem to prevážať, tak jak som hovoril. Zatiaľ sa majte. Zdravíčko. Ideme na ryby. Posledná výprava pred dovolenkou, potom budem mesiac asi na Slovensku. Tam neviem, či pôjdem na ryby, asi skôr nejako áno. Tam budem mať iné veci na robote. Je štvrtok, okolo 12 hodín. Mal by som zostať do nedele, dúfam, že chytím jedno konkrétne miesto na jazere. Tak uvidíme. Ozvem sa, ak budem nad vodou. Čaute. Tak už som na rybách. Stihol som sa rozložiť, ani som nestihol vyviezť udice, začalo pršať. Chvíľu prestalo, tak som ich aspoň vyviezol. No uvidíme, čo z toho bude. Teraz mi neostáva nič iné, iba čakať. Dobré ránko. Je piatok, skoro ráno. Neviem presne koľko hodín. Počítam, že okolo 4. možno, pol 4. Mal som záber. Z toho krásny gudatý 16 kg lisec. Je v saku, bol zavretý, bol vo vode, lebo pritom, ak som ho chcel začať natáčať, tak som mal záber na druhú kyticu, takže som ho rýchlo zapol do saku, dal som ho do vody, no bohužiaľ, kým som prišiel k udici, už ryba bola, ďalšia ryba bola stratená. Ale aspoň takto. 16 kg. Krásna ryba. Super. Ukážeme si ho ešte z druhej strany. Krásna, chudátá ryba. Super. Dobré ránko. Je niečo pred 7 ráno. Mali sme záber okolo 3. Druhý záber, keď bola ryba v podložke. Druhú rybu som bohužiaľ stratil. Veľa som už nenaspal potom. Takže uvidíme, čo prinesie deň. Ale už je to, dá sa povedať, úspešný víkend. Tak sa ozvem potom. Tak vás zdravím. Zase raz som na rybách po dlhom čase. 7 týždňov som bol na Slovensku na dovolenke. Snažil som sa kúpiť dom. Sa mi podarilo.
Ja dám ešte dosť práce. A som naspäť po Holandsku v práci, takže som na rybách po 2 týždňoch, čo som späť. No a nenatáčal som, keď som prišiel, ani rozkladanie, ani nič. Za mnou šudice nachystané, kamoš Rafal. Ideme chytať, vyvážať. Bolo horúco, takže to vyvezieme až na noc. Presadlali sme dneska obidvaja na 10-fitové pruty. Ideme, jedna udica na gule každý, druhá na orech. Rozhodli sme sa chytať, sú tu dve lavice, jedna je bližšie, druhá je ďalej. Ja budem chytať na tej, čo je bližšie, ľavá udica bude na guľu, zakrmené peletami s guľami, preliaté krabom, krylom a ešte aminolikvidom. Práva bude na orech, tam bude kukurica, konope, orechy. A Rafal má takú istú taktiku, akurát že na ďalšej lavici, v iných hĺbkach trošku. A uvidíme, čo to prinesie. Takže ja sa vám ozvem, keby bola ryba, a keby nie, tak uvidíme. Čaute. Tak vás zdravím po dlhej dobe, veľmi dlhej dobe. Som na rybách. Tento rok je to tretia vychádzka, z toho prvá tohtoročná vychádzka dopadla zle. Toľko, čo som prišiel, rozkladal som bivak, sekol ma v Kryžoch. 5 hodín som musel čakať, kým prišiel kamarát. Vydržal som tak do soboty, ale bol dážď, bolo bez žiaden záber, nič. Som sa zbalil, išiel som domov. Potom 2 týždne marotky. Bol som včera len tak na deň. Ani som nenatáčal, bo som nepočítal s tým, že dačo chytím. A trafil som akurát, že na tom mieste, kde som chcel chytať, sedeli moji známi, tak tam bola družná debata. Skôr v poľskom ako v slovenskom jazyku. No a dneska som prišiel zase aspoň tak na pol dňa. Som trochu na inom mieste, na tej istej vode, ale na inom mieste. Tak uvidíme, čo to dá. Teraz po novom nemôžem chytať zo svojho obľúbeného miesta, čo je oproti tomuto, lebo robili nejaké vrty do týchto poľov, čo tu sú, a väčšina, že je znútra dúta. Tak organizácia požiadala mesto o povolenie na vyťaženie tých stromov z dôvodu nebezpečia, že sa niečo poláme alebo tak. No bohužiaľ už 4 mesiace odpoveď nedostali a tak skoro podľa mňa nedostanú, lebo tu sa nachádzame v chránenom nejakom vtáčom území. Takže teraz je čas hniezdenia všetkého, takže im to ani nepovolia, takže tento rok je to dosť ohraničené. A na druhej strane som si to vyviezol dávu udicu na takú, jak sa to volá, na takú hranu proste, čo to tam vychádza z 8 na 5,8 metra, či ako tam je taká proste plošina, taký kopec. To tam som si to vyviezol na Skopek Squid guličku, čo produkcia môjho kamaráta Lukáša, ich skúšam tento rok. No a druhú udicu, vzhľadom na to, že som nemohol chytať na jednotke mieste a nemohol som chytať pod stromami, tak som vyviezol krížom cez celú vodu až do tej zatoky, ktorá nie je dostupná ani z desiatky, na ktorej sa aj tak chytať môže, a ani z jednotky, ktorá je tu za tými stromami. Lebo tam je proste, je to zatoka. Tam proste sú stromy a tak ďalej, jednotka končí niekde tam a ja to mám až proste vyvezené úplne vzadu. Tam to mám na Articryl klasicky, zelenou popkou GLM, tak uvidíme, čo to dá, či to vôbec dá čo prinesie. Včera, keď sme tu boli, tak ako kamoš David mal krásneho kapra, okolo 15 kg, krásna stará ryba. A potom druhý známy chytil amura, tiež okolo 10-12 kg, všetko na tigri orech. Ja orech nemám so sebou, ani ho, priznám sa, nedarí sa mi ho dobre uvariť, aj keď som to skúšal rôznymi spôsobmi. Tak proste vždycky, ak sa snažím, tak sa snažím, vždycky mi z toho vyjde domáca. Nikdy tam nemám ten
ten slis, akoby, že nie je to také husté, proste neviem to dosiahnuť. To je jedno, či som varil, či som dával cukor, nedával cukor, či som to mal zavreté, či som to mal otvorené proste s pivom, bez piva. Skúšal som rôzne spôsoby, každý mi hovoril, kto jak to robí a proste mne vždycky z toho vyjde domáca. Takže to asi bude problém tým toho, že som východňar a nie, že neviem variť orech. Asi to je v krvi. No tak uvidíme. Keď sa dačo podarí, tak sa ozvem. Keď nie, to sa možno ešte ozvem, zase keď dačo vymyslím. A keď tak asi až potom z ďalšej rybačky sa ozvem, keď sa nič nepodarí. Tak sa majte a čaute. Hlasím sa vám zase znova od vody. Na poslednej rybačke sa mi nepodarilo spraviť záber, aj tak to len bolo takých pár hodín pri vode, že by som nesedel doma. Dneska je piatok, 10. maja. Prišiel som po robote. Našťastie, napriek tomu, že Holanďania mali dlhý víkend, v podstate od stredy, tak iba jedno miesto bolo obsadené na celom veľkom jazere. Tak som zobral miesto, ktoré si myslím, že by mi mohlo dať rybu. Keďže na celom druhom brehu je momentálne zakázané chytať, pretože tam hrozí nebezpečenstvo spadnutia stromov a príslušný úrad už 4 mesiace sa zdráha dať odpoveď na žiadosť o výrub tých stromov. Takže skúsim z tejto strany chytať na druhej strane jedno miesto, čo tam poznám, čo som tam chytal aj minulé cez deň. Uvidíme, možno dá rybu v noci. Tam dám Arctic Reel s biorákom. To mi z toho miesta už pochytalo pár pekných ryb. A druhú udicu šupnem len tu pod breh, nedaleko. Ku takému cipu, za ktorým sa to stáča do zatoky, ktorá tu je. Lebo si myslím, že teraz, keď sa zase oteplilo, tak môže ryba chodiť po tej pľučej vode, po podbrehy. Tak uvidíme, či to niečo dá. Keď nie, tak zajtra cez deň budem hľadať ešte iné miesto alebo ráno. Som sám, budem mať kľud, nebudem tu dúpať, chodiť, skakať, takže môžem chytať aj pod brehom potichu. Tu dám na Copex Squid s ananasovou popkou, to dám na sladko, čo je pre mňa trošku netypické, no ale som sa rozhodol, že v tomto roku to vyskúšam. Tak uvidíme, idem to vyviesť. Veci mám v podstate rozložené, nachystané. No uvidíme, čo to dá. Prihlasím sa s rybou alebo bez ryby. Raz som toho netočil, čo je pravda, ale raz som tiež nechytal. Pokúsim sa to zmeniť, aspoň dokedy nepôjdem v lete na dovolenku na Slovensko k rodine. Ale aj tam mám v pláne ísť so synom na ryby, na súkromak. Tak uvidíme, vezmem aj kameru, tak snad dačo pochytáme tam. Kde sa nachádzame, Stanko? Na rybách. A čo robíme na rybách? Chytáme ryby. Máme už udice vo vode? Áno. Sme na Brestove. Jednu udicu máme tam pod brehom, druhú máme tam pod brehom a uvidíme, čo to zrobí. Ale to je ešte ďaleko, možno sa mi podarí už otvoriť sezónu aj tu. Pôvodný plán bol ísť na iné jazero, menšie, ktoré už je produktívne, lebo sa tam voda rýchlejšie zohrieva, ryba tam ide aj rýchlejšie do trenia aj všetko. Ale už som videl z cesty, lebo ono to je v podstate, tu je to veľké jazero a za mnou cez cestu trošku pár metrov ďalej, možno 100 metrov ďalej je to jazero, kde som chcel ísť. Ale to miesto, na ktoré som chcel sadnúť, tam už stáli 2 auta, takže bolo obsadené. Takže som to otočil tu. Plán je taký, že či dačo chytím alebo nechytím, tak som do zajtra večera, že by som si ešte v nedeľu mohol normálne navariť doma aj všetko. V pondelok treba ísť zase do roboty. Takže tak. Uvidíme, čo to prinesie. Čaute. Tak vás zdravím. Noc bola tichá, nechytil som nič. Tak aspoň sa hlásim. Mám taký pocit, že začiatok tohto videa bude rovnaký ako video minulý rok, kedy mi to bude asi chvíľu trvať, kým chytím prvú rybu sezóny.
Ale to čo, už to patrí k tomu. Je vysoký stav vody. Jazera, tu čo sú 3, boli ešte v zime prepojené, lebo sa preliali. Neviem, koľko rýb prešlo na pličiu časť, koľko prešlo do malej vody, čo tu zostalo. No tak uvidíme, idem to previesť. Jednu asi nechám na rovnakom mieste, ale na druhú budem hľadať iné miesto, neviem, uvidím. Najprv si len poplávam loďkou a skúsim nájsť nejaké body, nejaké nové zlomy alebo hrany. Musím sa pozrieť, kde je ten potopený strom, možno to dám k nemu, aj keď tam je risk, že tá ryba keď pláva do toho stromu, tak už tam aj nedostanem. Ale tak uvidíme. Stále môžem dať brzdu na pevno a spať nejdem. Budem tu celý čas blízko pri Udiciach, tak snáď sa to podarí. Alebo keď niečo vezme, zaberie proste, že by som ju tam dostal. Takže tak. Ostávam do večera. Budem to cez deň pomaly baliť priebežne. A uvidíme. Tak čaute. Tak ako sa hovorí, zmena miesta, ryba istá. Zistil som, že sa uvoľnilo miesto vedľa mňa, kde je plitčina. Predpokladám, že ryby budú stiahnuté v tej plytkej vode. Tak som sa rozhodol, že sa narýchlo presťahujem aspoň na tých pár hodín. Som to už vyviezol, vám to ukážem. Pravú udicu mám, kde ten veľký strom, tak trochu naľavo od neho a pred ním, za ním v podstate z tohto uhla pohľadu. A ľavú udicu mám klasicky pod konárom na cípe, asi pod miesto na tejto vode. Takže uvidíme. Naľavo mám Arctic Biorak klasika a napravo som dal tigri orech, ale aj pod Arctic som zasypal to tigráčom. Minule tu brali celkom amúry, tak možno ich stiahnem a tá aktivita tých amúrov, ako aj keď sa hovorí, že amúry väčšinou vyženú kapri, ale tuto sa bežne stáva, že sa krmia spolu na jednom mieste bez problémov. Aj minule, keď tu boli kamaráti, tak som toho bol svedkom, jak sa chytil kapor a hneď na to proste amúr. A striedalo sa to, raz sa chytali kapre, raz amúry, hej, oni tu boli dosť dlho a mali pochytané krásne kapre, krásne amúry. Krmili oni iba vyslovene tigračom, ničím iným. A proste tá ryba im tam išla, nebolo, že brali iba amúry alebo iba kapre, vždycky sa to striedalo. Takže keď náhodou tam predpokladám, že keď možno sa vyvinie nejaká aktivita, tak to zaujme aj ryby. Neviem, možno trepem somariny, no tak skúšam, uvidíme. Nie som žiaden expert. To ste si už mohli všimnúť z mojich videí, teda. Uvidíme. Keby niečo bolo, tak sa ozvem. Čaute. Takže je tu 6:30, okolo 7 by som chcel ísť domov. Darici som. Už sa balím pomaly, záber som nemal žiaden. Tak uvidíme, za 2 týždne bude pokus ďalší. Možno konečne otvorím sezónu s dajakou rybou. Takže tak. Začiatok roku vidím, že mám podobný, jak som mal aj minulú sezónu. No tak dúfam, že sa to zlomí. Čaute. No ale dosť. Čo to je toto? No jo, zoom. Je to tam. Druhá 20 z tejto vody. V noci som mal amúra a teraz prišlo toto.
Pozdak, to si ho označil. Neviem, kto to ešte robí. 20 kg rovných. Krása. Ešte z druhej strany. Dal mi zabrať. Škoda, že nemám GoPro. Dúfam, že to bude fajn. Krásna ryba. 20 kg. Articryl 4D. Ideme ho pustiť. Ach ty vole. Krásna 20 kg ryba, ešte nevytretá a už sa vyberá preč. Tak vás zdravím. Po dlhej dobe, veľmi dlhej, bol som 5 týždňov na Slovensku. To síce viete, už som bol na Brestove, ale nič som tam nechytil. Teraz som zase na tom mojom obľúbenom jazere v Holandsku. Idem vyskúšať plitkú časť jazera. Ešte chytal som to asi len raz alebo dvakrát, lebo sa nedalo chytať, bolo to zarastené. V tomto roku to vyčistili, takže už je to chytateľné aj v lete. Mali taký bager na lodi špeciálny požičaný, všetky tie rastliny stade proste dostali preč. Mám nový bývak, takže aj testujem. No nový, z druhej ruky od kamoša, ale druhý je menší, kompaktnejší. Mne to stačí samému. No uvidíme, chytať budem pod druhým brehom. Naľavo od ostrova je tam taká malá zatoka, pred tou zatokou. Na druhú palicu dám niekde tam, pre trstiny. No uvidíme, čo to dá. Som spotený, hneď po robote som tu prišiel. Zadýchaný. Ráno ma pršá, takže neviem, či sa už o 6 nebudem baliť. Uvidíme, či dačo v noci pochytám. Treba chodiť do vody, je tu tlčina, hneď z kraja. Takže uvidíme. Keď vyveziem, to sa hlasím, alebo keď dačo chytím, uvidím, jak sa budem cítiť. Takže čaute. Mám tu pred sebou tlčinu. Myslel som si, že budem len v kroksoch chodiť. Vypúšťať loďku a tak do vody po kolena ísť dolávať, ale skúsil som to a hneď som sa zaboril do bahna vyše členku. Takže budem musieť chodiť v broďákoch, tak to bude zaujímavé. No ale uvidíme, či vôbec bude nejaký záber. Snáď áno. Ešte som nevyviezol, čakám, kým mi vyschnú nohy, že by som mohol sa natiahnuť do broďákov. Tak potom sa uvidíme. Čaute. Zdravíčko, tak som zase na rybách. Nenatáčal som vám rozkladanie všetkého, už mám aj udice vyvezené. Jednu som dal tu pod breh, ďalšiu mám za polovicou. Obsadené sú len 2 stanoviska na hlbokom jazere. Naposledy som nechytil nič, tak som aj nenatáčal, len som sa ráno už od 6 balil, lebo som bol len na jednu noc. Akurát mi to tam vyžerali v takej tej plytkej časti najhlbšiu. Mal som to tam položené v 1,60 m a 1,20 m, ale to nedalo sa s tými vtakmi. Musel som to prevážať pred nocou ešte raz. Bolo to hrozné. Jednu montáž som ráno vyťahol úplne bez guly, druhá bola nedotknutá. Tak uvidíme, čo sa podarí. Je štvrtok. Plán je taký, že by som zostal do soboty, pardon. Tak uvidíme, možno sa niečo podarí. Mám čas skúšať. Z tohto miesta, keď voda je zatiaľ prázdna, uvidíme, či zajtra niekto príde, čo bude obsadené. Tak mám dosť veľa možností, lavíc, tak budem skúšať. Čaute. Ešte je vidno. Prvý kaprik už je na brehu. Žiaden obor, ale potešil, keďže je to druhý kapor sezóny. Na to, aký je malý, tak celkom bojoval. Ale každá ryba sa počíta, hlavne z tejto vody. Takže sa veľmi teším.
má pekný potenciál, peknú stavbu, bude z neho načo. Super. Pôjdeme si ho pekne pustiť. Poď. Zdravíčko. Je noc. Mal som záber. Mám tu osoba gamura. Diabla. Ktorému sa nepáči, že vo vaničke. 13,5 kg, neviem, nevážil som sak. Parádna ryba. Nebudem ho trapiť. Amure v lete nemajú radi, keď sú vonku na brehu. Takže ho idem pustiť. Op. No plávaj preč. Nebavky, no. A mám mokré celé topánky. Mal som ďalší záber, ale to on takto natáčam, vám to ukážem v podberáku. Neviem, skade sa tu vzali takéto drobce. Pekný vysoký lisec, ale maličký, takže ho len vypustím podberáka, ani ho nebudem vyberať von. Ďalšia tretia ryba, super. Nečakal som takéto výsledky. Čaute. Tak vás zdravím, piatok po obede. Chcel som si zdriemnúť, už mi oči klipkali, zrazu jazda. Kaprik, taký desiatkový, ak ja ich volám. To môže byť 8 až 11 kg. Proste dačo také. Pozerám, keď som ho zdolával, už bol pod brehom. Respektíve celý čas, lebo mi zabral spod brehu z pravej udice. Olovo v klipe, si hovorím, super kapor zadarmo. Spravil výpad, išiel. Trochu som ho pridržal. Mal som brzdu veľmi natvrdo, chcel som ho uvoľniť. Tak húplo. A vyšla moja montáž už bez olova, aj bez kapra z vody. Takže super, ale aj tak ako je to fajn. 3 ryby mám chytené, jeden veľký amur, 2 malé kapre, teraz bol 4. záber. Za mňa super, nepočítal som, že to až takto bude. Len aby to tak zostalo. Za chvíľu má pršať, potom sa to má ukľudniť, tak keď nebude žiaden záber, potom to až večer preveziem na noc. Dám tam čerstvé guľa, dokrmím a uvidíme, čo z toho bude. Tak zatiaľ sa majte, hlasím sa. Je to tam, posledné ráno, za chvíľu sa idem baliť. Som ešte dostal taký dáček na rozlúčku a
asi odmena za toho strateného kapra. Je to krásny 16-kilový šupinač. Krásna zdravá bojovná ryba. Ukážeme sa ešte z druhej strany do budúcna, že by sme ho videli, vedeli porovnať. Super. Ideme ho pustiť. Zase prišiel spod brehu proste. Ten záber. Takže tak no. Kápor je pustený. Ja sa môžem začať pomaly baliť. Myslím si, že to bol veľmi pekný víkend. Úspešný. 3 kapre, amur, 1 vypnutá ryba. Ale myslím si, že super. Nepočítal som s takým výsledkom a už vôbec nie z tohto miesta, tak za mňa perfekt. Tak sa majte a vidíme sa na budúce. Čaute.